Chlapci a dievčatá, na túto chvíľu, čo ste čakali, je tu. Divadlo, obchod sa začína. Pekné pozeranie. Už asi sú... To sa na mňa nehodí. Toto je kombojská šiapka. Ja som super komboj, pif paf. Nemôžem rozbiť regál. Tu by počujem bola reč. To je super, že jo? Ja si tu sadnem do regálu, sa nikto nepozerá. No, ja si to dám na hlavu. Čak som pekný. Čo ti ľudia? Ja som Šašo. Ale koľko to stojí? 30 eur! No, 30 eur, to je veľa. A toto 12 eur. No to sa načisto pomiatli. Šala. Je taká si... Jak sa to dáva? Čo je toto? Haló, je tu niekto? Oni zas tu nechali nepořádek. Nevedeli, kto som ja. Ja som čierny šľach. Ale tu dávam pozor. Áno, toto už nosíme často. To mi to ukradli. No ale počkaj, keď ťa dostanem. Ale v žiadnom prípade. Len počkaj, keď som... Ja som Hubert. Hubert ako taký. Ja proste zbožňujem nákupy. Keby ste vedeli, aké nákupy. Tieto nákupy sú lepšie než vy. Wow. Viete, policajt ma teraz išiel naháňať do ďalšieho obchodu a nevedel, že som tu. Ja som sa tu schovával tam v skrini, že tam majú nejaké haravorne. Toto je čo? To si ukradnem. To sa mi hodí k vlasom, pozrite. To je geniálne. Viete čo? Teraz, keď už tu poznáte tento obchod, je to najlepší obchod. Viete, ja už kradnem dlhé roky a viem, čo sa mi hodí, to vyhodí. Ale čo sa mi nehodí, to si zoberiem. Nie. Ja som išiel tam si kúpiť nejaké veci, ale vidno, že už toto je vypredané. No, nevadí. Tak vám poviem. Keby som bol chalán, bolo by to krajšie. Pretože vlasy sa vám dajú do úst, no. Toto si kúpim. 6 eur. No to je, ja som bohatá. Ani neviete ako. No vidíte, ani ma nevidíte, no. Ale viete čo? Ja si to zoberiem, pápu! Čauky, deti! Ja som Mikuláš bez brany. Musíte ma poznať. Ak nie, tak čo ste dostali na narodeniny? Nič, pretože ja som tam nebol. Vy ste ma tam nezavolali. Viete, kto som? Mikuláš, ale neobyčajný. Viem sa vypariť. Ja som najlepší. Ak to neviete, tak si pozrite moje videá.